Jo, toto? No, nic moc. Najpredávanější auto roka? Tuctovka. Mám být jako každá druhá? No dobré, ale toto se ti musí páčit. Toto? Navrhovali to dvaja nejlepší designéry světa. Mali by pracovat samostatně. Hento? Maličké. Ale páči se mi. No ale má taký čudný predok. Tak čo, sedan? Ko zadok nie je zlý, ale ty dvere. Vybrali ste si? A dajú sa tie auta kombinovať? Ako to myslíte? No mne sa páči to maličké, ale chcela by som predok z tohto a zadok z tohto. Dianka, ale tuto nefunguje ako v jedálni. Že polku ryže, polku hranoliek. Nie? Nechám vám ešte chvíľu. Kúpim ti električenku.